pamätať. Milí diváci televízie Kľúč, máme tu veľmi významného hostia, legendu slovenského hokeja Zdena Cigera, bývalého hráča Edmontonu, New Jersey, Tampa Bay, New York Rangers. A pri tejto príležitosti by sme mu chceli venovať taký ďakovný list, Kľúč od hokejovej budúcnosti a Kľúč od prevencie s mládežou, pretože tým, že vychováva aj budúcich hokejistov, tak prispieva aj k tomu, aby sa s tou mládežou preventívne robilo, aby sa potom nemuseli tie financie investovať, ja neviem, do nejakých nápravných zariadení, jednoducho dávate do tej prevencie a každé euro investované do prevencie sa 10-násobne vráti minimálne. Tak by som sa vás opýtal, pán Ciger, čo je pre vás takým najväčším ocenením pri tejto robote, ktorú robíte s mládežou? Tak ono, najdôležitejšie je presne, čo hovoríte, tá práca s deťmi samozrejme vyžaduje veľa času a trpezlivosti, ale my sa snažíme teda dať niečo do života, nie len to hokejové, ale aj teda tá prevencia, jak hovoríte, že učíme ich nejakej samostatnosti a teda aby niečo sme im odovzdali, čo sme my dostali. Takže ja, tam ma potom teší tá radosť, aj keď tie deti sa tešia na tie tréningy. A oni vám to dajú pocítiť potom, aj keď niekedy nepočúvajú, ale on sa to potom vráti. Teraz ste boli vlastne aj ocenení na tom športové roka, ale nejaké také podujatie to bolo, že ste získali aj nejaké ocenenie teraz, nedávno. Poviem pravdu, že neviem, teraz posledne sme boli na športovca roka, ale tam sme neboli ocenení nejako, ale tak... Ja si myslím, že to sú veci, ktoré človek ani tak nepotrebuje, samozrejme ho teší, keď si niekto na spomenie. Takže hovorím, to ocenenie hovorím, je v tom, že naozaj, že človek má z toho dobrý pocit, že nás to napĺňa, tá práca s tými detičkami. Dobre, tak ďakujem pekne aj za to, že robíte túto činnosť pre mládež, tak táto symbolická cena alebo poďakovanie pre vás.